Štyri autobusy mestskej hromadnej dopravy v Poprade majú cestujúcej verejnosti i obyvateľom pripomenúť významné osobnosti mesta. Podobizeň vizionára a podnikateľa Dávida Husa, zakladateľa nemocnice v Spišskej Sobote Augustína Sása, Karola Augusta Šolca či Aurela Williama Šerfela totiž nájdete na autobusoch mestskej hromadnej dopravy. Významné osobnosti mesta Poprad sú tvárou autobusov mestskej hromadnej dopravy už niekoľko dní. Radnica pristúpila k tomuto kroku pri príležitosti 200. výročia narodenia jedného z nich, Dávida Husa. Pripravili sme viacero akcií, tou poslednou, teraz tú, pri ktorej sme sa stretli, je uvedenie do prevádzky polepu na autobusoch. Ku Dávidovi Husovi pribúli ďalšie tri osobnosti, ktoré sa významnou mierou zaslúžili o rozvoj Popradu. O živote a diele Dávida Husa sa cestujúca verejnosť môže dozvedieť aj prostredníctvom televíznych obrazoviek umiestnených v autobusoch. Beží tu ten film o Dávidovi Husovi a už máme v príprave ďalší o ďalších historických osobnostiach, takže Popradčania, ktorí budú cestovať mestskou hromadnou dopravou, sa budú môcť prakticky zapojiť do toho takého priebežného vzdelávania o historických osobnostiach mesta. Vďaka bezplatnému Wi-Fi sa tiež pasažieri môžu počas cesty zapojiť aj do vedomostnej súťaže pripravenej mestom. Dávid Hus, známy neznámy, ktorá stále prebieha a ktorá vlastne je na internetových stránkach mesta Poprad. Vidím sám na sebe, že niečo také bolo prospešné, že viem aj ja dnes viac o pánovi Dávidovi Husovi a viem, ako osobnosťou naozaj pre mesto Poprad bol. Štyri autobusy už nesú mená štyroch osobností a radnica plánuje v dohľadnom čase olepiť ešte ďalšie dva. Fre sú mená ako Jan Greb a architekt Gedeon Majunke. Dúfam, že sme vytipovali správne osobnosti. Na autobusoch mestskej hromadnej dopravy nájdete aj odkaz na webovú stránku mesta a jej jednotlivé kapitoly. Radnica plánuje využívať autobusy na podobné účely aj do budúcna. Rozhodnenie na kampane politické, rozhodnenie, ale na takéto by to bolo pekné, keby sme to využívali.